som nemala až taký pocit, že mu robí niečo problémy. Teraz, keď hrá tá kapela, naozaj, že je to živá hudba, tak možno je ťažšie počúvať ten rytmus, takže je ťažšie tancovať naozaj do rytmu a sústrediť sa naozaj na to, že treba si odmyslieť tých divákov a že sa naozaj treba sústrediť iba na ten tanec. No, to sa rána, mám si odmyslieť divákov, ale treba s nimi komunikovať, treba sa na nich usmievať, treba byť milý a treba sa škeriť a treba si to užívať. Všetko keď mám spojiť, tak mám v hlave dobrý myšmaš. A mal si už niekedy taký pocit chvíľu, že už sa na tom parkete aj cítim, takže celkom doma? Mal, ale nie na tomto, na tréningovom. Ježiš, tam už som bol taký celkom král. Čo ti teda v tom tanci ide? Takže fakt ide, že toto, dobre. No, tak momentálne to, čo najviac trénujeme, ale ja sa teším na každé ďalšie kolo a pevne verím, že ich bude čo najviac. Nejaký tanec, na ktorý sa najviac tešíš? Asi na rumbu, no. Musím mi tu našepkávať, ale povedal by som to isté. Len netuším, v ktorom je kole, takže to by bolo dosť opovážlivé. Aký je Martin, keď sa mu nedarí? Aký je Martin, keď sa mu nedarí, tak povie, že vieš čo, poďme radšej domov, že dneska to zabalíme. Hej, že ako on vydrží naozaj veľa. Musím povedať, že keď akože mu poviem proste, aby niečo zatancoval, tak si to opakuje aj 150 krát, akože kým to není úplne perfektne doladené. Ale vidím na ňom proste, keď je niečo na ňom moc, že proste za deň už sme veľa informácií prebrali, tak mi rovno povieš, že tak dajme si pauzu, že toto potrebujem rozchodiť, takže tak. Ale myslím, že zatiaľ fajn, super. Ty už tak trošku môžeš porovnávať, Mirka, že či sa lepšie tancuje so športovcom, či lepšie so spevákom, s kým sa lepšie tancuje. Tak to neporovnávam. To určite vynikajúco sa tancuje aj so spevákmi, aj so športovcami, takže myslím, že je to tak 1:1. Typická odpoveď váh, diplomatická. Obidva sme inak váhy, že celkom ju chápem. Narodený v jednom týždni, nie len že v roku, mesiaci, ale narodený v jednom týždni, takže naozaj. Náhodou. Hej. Takže myslím, že sme si celkom dobre sadli. Keď ste to už tak videli všetkých tancovať, kto je taký najväčší konkurent, koho sa najviac bojíte? Alebo komu možno budete najviac fandiť? Peťa Polnišová. Peťa Polnišová. Nie, tak v prvom rade pevne verím, že sa budeme všetci na tom baviť a nikto z nás, dúfam, že ak všetci ostatní tiež takto rozmýšľajú, nemôžeme to brať ako súťaž, pretože naozaj od tých tanečných výkonov tu závisí veľmi málo a všetko ostatné je potom o sympatiách a v tom sa superiť nedá. Čiže tanečne sa mi páči naozaj prejav každého, pretože od každého vidím úplne niečo iné, ako na čo som zvyknutý. Všetci sa tu vlastne prejavujú niečím, čo som u nich doteraz nevidel a veľmi príjemne ma prekvapujú. Potom sú tu také tance, ktoré my ešte netancujeme, na tie sa zase teším a nedovolím si tvrdiť, či ich tancujú dobre alebo zle, lebo neviem, že aké to naozaj je. Pustím ťa k slovu? Nie, pohode. No a čiže ja to neberiem naozaj ako súťaž. Ja chcem sa tu dobre zabaviť a chcem tu zažiť veľmi pekný čas a tým, že už ho teraz zažívam, lebo veľmi veľa trénujeme a už dosť dlho to trvá, tak dúfam, že, alebo teda čakám na takéto vyvrcholenie. A keď si spomínal teda tie sympatie, do akej miery si myslíš, že váš tanečný pár, vy ste ľuďom sympatický? Tak v prvom rade musí sa nám niečo nepodariť, aby nás ľudia ľutovali. A myslím, že to zvládnem hravo. Povedali, že keď bude treba, tak my vyťahneme tie najsilnejšie zbrane. Ale zatiaľ nie. No, keď bude treba, tak sa aj opalím. Neviem naozaj odhadnúť, sú tu naozaj páry, mne sa veľmi páči spojenie Filip tu má Ivana sa volá, Surovcová. Sú takí sympatickí a hlavne obidva sú dosť zvyknutí vystupovať pred kamerou a myslím, že im to robí menší problém ako mne, ale tak dúfam, že sa veľa zmení.